Čiže on nás bude brať, hej? A ja idem taktiež podám, si vezme, nakrátko sa pozri a... Čas na krátke predstavenie nášho programu. Pripravili sme si pre vás niekoľko otázok a odpovedí. Dobre. Hovor ďalej, čítaj si. Ja potrebujem nájsť... Ktoré by vás mohli najviac zaujímať. V GTA 4 si už mohol proste mať frajerky v hre. Nemá v skutočnom svete. Tak aspoň ich nevysú. Áno, je to tak. Bohužiaľ, Je to na tom lepšie, to by sme si jasné. Nie, to nebolo. Devka je za... Dobre, časť s poradovým číslom 5 je na konci, rovnako taká, ako bola na konci aj 4, 3, 2 a 1. Nechajme sa rušiť. A to ešte nevysvetľuje to, že som dneska prišiel, že si hodil vajce. Si doniesol šunku a vajce. Hej, normálne, povrecil, keď si prišiel. Povrecka, kto si cítil. Takže cítil, že ešte dojedal, ešte žuval. Tak toto už, mám toho dosť. Čo tam bol? Gusto! Gusto, však to je jabloň!